Extrémna krížová cesta. Musíte vyžadovať od seba. Úlohou každého človeka je byť tvorcom svojho života. Človek z neho urobí majstrovské umelecké dielo. Pápež Ján Pavol II. Extrémna krížová cesta vznikla v roku 2009. Zámerom iniciátorov bolo pomôcť mužom prebudiť ich mužnosť. Rýchlo sa to však zmenilo na niečo viac. Na metódu a spôsob, ako zmeniť životy mnohých ľudí. Nestojí za to žiť normálne, oplatí sa žiť extrémne. Prebudilo ma to z letargie a porušilo vzorce. Obnovená nádej inšpirovala ľudí, aby zmenili svoj život a rozvíjali sa. Stala sa z toho cesta idealistov. Extrémna krížová cesta pomáha pri zmene, ale aj sama sa vyvíja. Dozrieva. V roku 2024 prilákala cez 100 000 návštevníkov v Poľsku a v ďalších 25 krajinách. Zrodila sa z nočných, osamelých potuliek a meditácií, z prepracovanosti, keď sa výlety do hôr išli len v noci. Inšpiráciou bola postava svätého Františka, ktorý experimentoval s vlastným telom, aby našiel dokonalú radosť. Ide o 17. ročník extrémnej krížovej cesty. Hlavným sloganom je: prejdi 40 km v noci sám alebo v skupine, ale sústredene a stán sa krásnym človekom. 40 km v noci je len nástroj. Cieľom je stať sa krásnou osobou, lepším človekom. Krásny človek je ten, kto oživuje život jednoduchých vecí. Dokáže pritom z jednoduchých vecí vyťažiť niečo úžasné a vidí v ľuďoch dobro a krásu. Výpoveď Kasie, vnučky. Pre mňa je príkladom takého človeka moja stará mama. Žiaľ, už je mŕtva. Na jej náhrobnom kameni je nápis: musíš byť dobrý ako chlieb. Tieto slová sú definíciou jej života. Často opakovala: kto na teba zaútočí kameňom, ty naňho chlebom. V mysli mám jej obraz, staršiu ženu, skromne oblečenú, s 1000 vrások a starostí. Sama vychovala 9 vlastných detí a 3 adoptované. Všetko, čo v živote robila s láskou k Bohu a ľuďom. Absolvovala len niekoľko ročníkov základnej školy, ale bola obdarená mimoriadnou životnou múdrosťou. Okrem toho bola veľmi pokorná a mala jednoduché srdce. Mala tiež silnú vieru a práve z nej čerpala silu byť krásnou. Veľa nerozprávala a vážila si ticho. To vyvolalo dôveru. Vedela jej počúvať a poznala starosti všetkých naokolo. Napriek vlastným problémom mala silu a citlivosť starať sa o druhých. Učila príkladom a nikdy nekarhala ani nenadávala. Som si istý, že je svätá. A to by malo byť asi náš cieľ. Byť krásnym človekom, usilovať sa o svätosť. Ako sa malý Karol stal veľkým pápežom? Veľký pápež Ján Pavol II povedal: človek je tvorcom svojho života a musí z neho urobiť majstrovské dielo. Rozhodli sme sa preskúmať jeho históriu, najmä jeho detstvo a dospievanie. Bol tvorcom svojho života, urobil majstrovské dielo? Pred nami je 14 krížových zastavení s úvahami, na ktorých nás bude sprevádzať Karol Vojtila. 14 staníc a 14 príbehov o tom, ako sa malý Karol stal veľkým pápežom. Je to príbeh o jeho skutočnom živote. Ján Pavol II povedal: vyžadujte od seba, buďte nároční k svetu okolo vás, ale predovšetkým k sebe. Ste synovia Boží, buďte na to hrdí. Neupadajte do priemernosti, nepodliehajte diktátu meniacej sa módy, ktorá vnúcuje životný štýl, ktorý nie je v súlade s kresťanskými ideálmi. Nenechajte sa oklamať ilúziami konzumu. Kristus ťa volá k veľkým veciam. Základné princípy extrémnej krížovej cesty. Za prvé, EKC stanovuje nasledujúce štandardy.
40 km v noci alebo 30 km s prevýšením väčším ako 500 metrov, minimálna dĺžka prechodu 8 hodín. Sám alebo v malej skupine vždy v tichosti a v sústredení. Nie je to šport ani turistika. Môžete jesť a piť, ale nemali by ste robiť žiadne pikniky. Odporúčame vám obetovať sa, ale rešpektujeme každé rozhodnutie vrátiť sa domov skôr. EKC je iná ako ostatné projekty. Nepoteší, ale žiada. Pomôže vám prekonať vaše vlastné obmedzenia. Na trase vyžadujeme sústredenie, ale ak niekto rozptýluje ostatných, požiadajte ich, aby zostali ticho. EKC sa nemeria len fyzickou námahou, očakávame ovocie, vnútornú zmenu k lepšiemu. EKC je životný štýl. Ako povedal pápež Ján Pavol II, ktorý položil základy extrémnej krížovej cesty. Vyžadujte od seba. Buďte nároční k okolitému svetu, ale predovšetkým k sebe. Neupadajte do priemernosti, nepodľahnite diktátu meniacej sa módy, konzumu a pohodlnosti. Kristus ťa volá pre veľké dobro. Nesklam ho.